Nastaviť veľké písmená na začiatkoch textov v bunkách tabuľky. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku možnosti automatických oprav. V dialogovom okne automatické opravy sa prepnem na nastavovacie úško automatické opravy. Zaškrtnem políčko veľké písmená na začiatkoch textov v bunkách tabuľky. Dokončím operáciu a automaticky zatvorím dialogové okno kliknutím na tlačítko OK. O tejto chvíli, ak do bunky tabulky napíšem akýkoľvek výraz malými písmenami a stlačím medzerovník, program automaticky zväčší prvé písmenko vo výraze na začiatkoch textov v bunkách tabulky na veľké.